Vítam všetkých hackingových nadšencov na mojom YouTube kanále Top Hacking.sk. Dneska sa pozrieme na to, ako odhlásiť niekoho z Wi-Fi siete, z cudzej Wi-Fi siete, pokiaľ nemáme ani heslo na tú Wi-Fi sieť. To znamená, nemusíte byť na svojej Wi-Fi sieti, stačí si tú sieť vyhľadať medzi prístupnými sieťami, ktoré máte v dosahu a môžete vidieť, koľko užívateľov, akí užívateľia sú na tej Wi-Fi sieti pripojení a môžete im zamedziť prístup na ich vlastnú Wi-Fi sieť. V prvom rade budete potrebovať nainštalovaný operačný systém Kali Linux. Tento operačný systém je vlastne virtuálna verzia, ktorá sa inštaluje do VirtualBoxu. Tento operačný systém Kali Linux môžete vlastne postup inštalácie nájsť veľmi jednoducho na YouTube, na Google. Prípadne v popisku videa máte napísané, ako sa dostanete k môjmu návodu. K tomu vlastne, aby ste zamedzili prístup niekomu na jeho vlastnú Wi-Fi sieť, budete potrebovať tento operačný systém a druhú vec je vlastne Wi-Fi adapter. Vyzerá ten Wi-Fi adapter nejako takto. Je veľmi dôležité, aby tento Wi-Fi adapter podporoval monitorovací mód, bez toho sa vlastne ďalej nepohneme. Či už keď chceme riešiť lámanie Wi-Fi hesiel alebo ďalšie veci, tento monitorovací mód je nutný. Ako druhé treba pozerať na to, aby podporoval buď 2,4 alebo 5 GHz, alebo obidve vlastne siete dokopy. To je dôležité na to, keď chcete vlastne hackovať 5G-čkovú sieť, aby teda to Wi-Fi adapter podporoval, aby ste sa mohli vlastne do nej dostať, aby ste tie siete tam vlastne videli na tých frekvenciách. Dobre. Toto si dáme preč. Vlastne ukážeme si aj, ako sa pracuje v konzole, tuto v Kali Linuxe, nejaké základné, jednoduchšie príkazy, ako sa to tu celé rieši. Vlastne toto je základná konzola, táto čierna, táto červená sa nazýva vlastne Terminátor. Je to vlastne ako keď si spustíte administratorskú konzolu na Windowse, čiže nemusí sa tam viac menej overovať. Teraz to od nás chce vlastne kód na spustenie tej konzoly, že ako potvrdenie, že ste administrator. To je Kali. To je na Kali Linuxe všade rovnaké. Ako prvé zadáme ifconfig. To nám ukáže vlastne naše IP adresy, informácie o našich kartách, o internete atď. Vidíme len, že tu máme ETH0. My sem potrebujeme vlastne pripojiť ten adapter, to znamená teraz ho vkladám do počítaču. Je vložený, teraz keď zadám ifconfig, môžete vidieť, že ho sem pridalo, toto je ten VLAN 0. My potrebujeme vlastne zmeniť mód. Od výroby, vlastne od počiatku, odkedy sa tam vloží, je v móde manažet. My potrebujeme ho dať do monitorovacieho módu. To znamená, že nedáme si teraz ifconfig, ale i2v config. To je vlastne nastavenie toho sieťového adaptéru. Vidíme, že tu je manažovaný mód. To znamená, že potrebujeme vlastne to vyriešiť tak, aby tam bol monitorovací mód. Teraz keď zadáme vlastne i2v config, ukáže nám, že sme v manažovanom móde. Ako ďalší príkaz zadáme ifconfig VLAN 0 down, tým zhodíme vlastne tú kartu. Ďalšie ivconfig VLAN 0 mod monitor a ako posledné ifconfig VLAN 0 up, týmto zapneme. Teraz vlastne keď si zadáme i2v config, nám ukáže, že sme v monitorovacom móde. Dobre, monitorovací mód máme nadstavený. Ako ďalšie zobrazíme si naše dostupné Wi-Fi siete. To znamená Aerodump NG. Keby chceme zobraziť 5-kové Wi-Fi siete, tak zadáme vlastne tento príkaz. Môžete si ho opísať. Na zobrazenie 2,4 GHz sietí mi postačuje tento príkaz. Klikneme Enter. Zobrazí sa nám vlastne tabuľka, kde sú všetky
siete, ktoré sú na frekvencii 2,4 GHz. Ja som aktuálne na Wi-Fi tejto, Wi-Fi Home. Teraz dáme Ctrl+C, to je vlastne na ukončenie spojenia, aby sa už neaktualizovala tabuľka. V týchto tabuľkách vlastne vidíme v prvom stĺpci BSS ID, to je vlastne identifikačné číslo danej Wi-Fi, tu je meno Wi-Fi, identifikačné číslo Wi-Fi, zabezpečenie Wi-Fi, tu máme channel, na ktorom vlastne Wi-Fi pracuje. Ako ďalšie zadáme príkaz aerodump ng pre BSS ID, dve pomočky, BSS ID. Skopírujeme BSS ID vlastne Wi-Fi, v ktorej vlastne chceme niekoho odhlásiť. Skopírujeme to sem. Medzera, zase dve pomočky. Napíšeme channel, na ktorom sa nachádza, čiže 9. Medzera a teraz už len zadáme vlastne meno našej tej sieťovej karty. Dáme Enter. Teraz vlastne nám ukázalo len tú jednu jedinú Wi-Fi sieť, z ktorej chceme niekoho odhlásiť vlastne, čiže vyselektovali sme si to. Teraz keď to necháme chvíľu načítavať, ukážu sa nám MAC adresy zariadení, ktoré sú vlastne pripojené na tú Wi-Fi sieť. Ako môžete vidieť, ja sa teraz na tú Wi-Fi sieť pripojím. Čiže pripojené, automaticky sa sem vlastne ukázalo, kto je pripojený na tú Wi-Fi. Sme na tej Wi-Fi Home. Čiže ja si teraz môžem dať Ctrl+C, aby sme to stopli. Teraz, keď chceme posielať vlastne pakety do tejto siete, aby sa odhlásil vlastne ten klient s tou MAC adresou, ktorý je tam prihlásený, tak zadáme príkaz iReplay ng, dve pomlčky dout, to znamená, že sa bude odhlasovať zo systému, zadáme, ja neviem, 100 000 alebo 1 000 000 paketov, koľko chcete. Ako ďalšie zadáme Ačko, to je vlastne toto BSS ID, čiže to si skopírujeme tej Wi-Fi siete. Medzera, Cčko, to si vlastne túto MAC adresu zariadenia, čiže to je vlastne môj počítač, ktorý som mi pripojil na tú Wi-Fi sieť, MAC adresu zariadenia, prilepíme a zase dáme medzeru a napíšeme VLAN 0, označenie sieťovej karty. Stlačíme Enter. Teraz sa môžete pozerať sem dole, ak sa odhlásime z tejto Wi-Fi siete a spravíme si vlastne ukážku, že či je to tak naozaj. Teraz vlastne, keď dáme Enter, zahltí našu Wi-Fi sieť z nášho zariadenia a naše zariadenie, vlastne, ktoré sme sem zadali, jeho MAC adresu, tak odhlási z Wi-Fi siete. Čiže môžete sa pozerať sem, ako sa za chvíľku odhlásime. Respektíve, keď na to klikneme, tak budeme vidieť, že sa začína pripájať a nevie sa naspäť napojiť na tú Wi-Fi sieť. To znamená, môžeme si sem vyskúšať ísť na Google, vidíme, že je Wi-Fi sieť odpojená, pakety stále pribúdajú do siete. Vlastne teraz, keď to Ctrl+C stopnem, ten proces, tak zase sa nám napojí naspäť do Wi-Fi. Čiže stlačím Ctrl+C, proces sa zastavil a za chvíľu sa naspäť pripojíme do tej Wi-Fi siete. Ak tam teda máme, že pripája automaticky, áno, môžeme sa pripojiť. Čiže sme tam pripojení, hej. Ako ďalšie si môžeme pozrieť, ako niekomu zamedziť prístup k pripojeniu k jeho Wi-Fi sieti ďalším spôsobom. Čiže napíšeme si bettercap eFace ako
Internet Face ETH0, to je vlastne naša druhá sieťová karta, ktorá je zabudovaná v počítači. Dáme si Enter. Ako ďalšie napíšeme arp.ban on. To znamená, že všetky zariadenia na tejto sieti, vlastne, ktoré sú, sa nedostanú na túto Wi-Fi sieť. Tlačíme Enter. Ako môžeme teraz vidieť, tak pripojenie k internetu sa samozrejme nedá načítať. Čiže je to omnoho rýchlejší spôsob. Síce 2 príkazmi sa vieme dostať do toho a zamedziť ten prístup na tú Wi-Fi. Akurát je problém, že je to agresívnejší spôsob a niektoré moderné zariadenia môžu informovať vlastne majiteľa telefónu alebo počítaču, ktorý sa chce pripojiť na tú sieť, tak ho môžu informovať, že vlastne na tej sieti sa niečo deje. Napríklad môj počítač to nesignalizuje, ako vidíte, všetko vlastne prejde v poriadku. Keď to na novší typ telefónu som skúšal aplikovať, tak tam prišlo upozornenie, že si treba dávať pozor, že Wi-Fi sieť je vlastne hacknutá a niečo sa na nej deje. Efektívne spôsoby sú však obidva. Pokiaľ to chceme stopnúť, tak zase napíšeme arp.ban off. Vybavené, proces, stopneme, zavrieme, ctrl-c. Pýta sa nás to, či naozaj to chceme kvituť. Dáme Y ako yes, stlačíme Enter, sme naspäť. To by bolo všetko k dnešnému videu. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že ste sa niečo naučili. Určite budem rád za každý like a koment a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.